Nazdar, som Dorimo zo skupiny Mizard a vítajte tohoto krátkeho videa. Naposledy sme skončili tu na prístave. Krátke, to je pre mňa tak 15 minút. Takže tak. A naposledy sme tie klobasy potrebovali, lenže ich nevieme nájsť, takže ešte sa ideme pozrieť na trh, či fakt ich nepredávajú niekto, či sme nezabudli. A to bude všetko. Ale nebude to všetko. Jasné, že to dačo spravím asi. Hej. Nemá. A ja mám lagy trochu. Nevadí. Do you brew? No, he always passed. Where is that? He always goes through the eastern city gate here, and then disappears into the wilderness. He once told me that just about everything grows there, except for king. Takže, na juh od brány. Tu už sme boli. Či east, počkaj. East. Že juh. South. Čo mi hrabe. East je tu. Mohli by sme spohnúť. To trvá, fajn, dobre vedieť. Zaujímavé. Zistíme jednu vec, aj keď ju nechceme zistiť. To je super. Nevidíte, to sa mi hodí. Takže tak. Všetky rastliny okrem King's Sorrel. Alebo tak jak to bolo. Ne. Potem. Si chcípni. Tak. Tento bych chcípol, teraz tento. Zdrhám, lebo ma zabijú. La. Skoro som chcípol. No tak skoro sa nerátá, ale teraz sa to rátalo. Tak. Ideme ďalej. Ne, ďalej nejdeme. Poobzrieme sa poriadne. No čo tu máš, bracho? My potrebujeme sa napraviť, že? Dobre. Toto nevydalo. A strich. OK. Teraz sme späť, teda. Bijú ma, rasisti. Za to, že som červený. Napapáme sa, nahodíme trochu akčnosti a ideme. Ninja. To znamená, že ninja! No toto nie ono, toto je ono. Teraz chcípnete hajzli. Hubu drž. Tak to ďalší, čo je hustý. Poď. Nám treba napraviť, alebo sa vám napraviť, sa mi zdá.
Tak, Nothing to be had there. jedno by bolo, toto sa dáme. Ďalej. Ty vole, oni mi nedajú pokoj, hajzli. Rýchlo si to zober potom. Je rýchlejšie, čo už. Nech si chcípne aj tak tá rastlina. Healing herb, škoda. Odložíme si to. Ten save, že killer, to si nevšimajte, tam sa nudím a čitujem. Jelence môžem. Nejaký zvuk. V pohode. Nahahaha. To je ten knopkvit, či knopvit, či aká to ona gadžovina. To je potkan, že? Dobre, ninja style nefunguje. Ne. Hurá, hurá a radujme sa. Dobre, ďalej. No som videl tie rastliny, že? Rastlinka, rastlinka, travička, travica, haha. Šulíni. Nechoďte za mnou, ďakujem. Nemám vás rád. Ty vole. Vážne to nejsem nikde fajerníky. No, v pohode zatiaľ. Nech to zatiaľ dosť, no. Stále potrebujem jeden napraviť z tých koksov. Samé voloviny tu sú. No idem tam. Sú to socky, orkské psy. Opa, sorry. Čo je toto? Ajaj, to je trápne. Nie? Tak ne. Ja už som sa tešil, že sa napraviť. To sa vám vidí. Ak neviete čo to je, tak je to tráva. Na tráve to sa hovorí. Môžeme ísť.
to video predtým, to ups, ako, hej, to som renderoval 5 hodín. No, keď rátam aj to, že som zadával na YouTube, to bolo 5 hodín. To je veľmi veľa. Jej, healing plenty. To je dobré. A čo je toto? Healing herby. Ešte tam není. Sa ešte poobzerám. Tam sa nedostanem, okej. Ja, da. Ďalej. Nič. Všade počujem nejaké potvorky, veverky, alebo čo tu je, breberky, alebo čo. A nikde nič poriadne. No to bude asi divný diel. Sa vrátime. Tak tu si to celé obehnem, dajme tomu a pekne on. Píla. So, poker. Yeah. Kladivo. Nič. Ďalej. To čo je nadržaný, ty vole. Potkanie. Poďte sem pekne. Nothing there. Nothing to Dobre. Ďalej. Tak. Gold. To vážne som tu na. Sa mi nepáči. No. Nič teda. Dneska to už asi aj ukončíme. Iba si to kde zdrievnem. Slúchaj, hej, čavo. Tak. Pár goldov už bolo. Dobre. Čo už? Nevyspala sa ti manželka, no a čo? Ja za to nemôžem, že ty si socka nevieš jej dať posteľ? Hey, you, wait. What do you want? I've seen your face before. Gee, I'd never have thought of that myself. No. I guess. Pokračujeme. Ideme k tomu Zurisovi si dať čo kúpiť ešte. A to bude to všetko.
No, Pošlúchaj, ty čarodej. Show me your... Toto som chcel kúpiť, že? Asi áno, bude to tak, no. You'd better shut up. Nič nemám, ešte takého na predaj zbytočného. Pivo, na čo mi bude pivo? To sú sračky zbytočné. Nič? Really? How interesting. Aha, 80 to stalo dobre. That's an open Dobre, tak. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Pomerne krátke na to, jak točím, mám pocit. Hneď sa pozriem aj. No, nie také krátke. 21 minút. No 21 minút, tak. Díky, že ste si pozreli toto video. someone's gotta do the Dajte like, po prípade odber. everybody knows. Alebo naopak. Zdieľajte na Facebooku a... Nazdar. Nazdar.